Majstrovstvá Európy v crossmintone boli pre Slovensko mimoriadne úspešné. My už tu stojíme s Vladimírom Piechom zo Slovenského zväzu crossmintonu. Krásne dobré ráno. Dobré ráno. My vzadu za vami môžeme vidieť aj naši diváci, že si tu takzvané pinkajú dvaja ľudia, dvaja hráči. Sú to vaši zverenci, ktorých si neskôr teda predstavíme a budeme sa rozprávať teda o crossmintone. Mne to príde ako kombinácia tenisu a badmintonu. Môžete nám teda povedať, že čo je vlastne crossminton? Áno, máte pravdu, je to taký netradičný raketový šport. Je to kombinácia tenisu, squashu a badmintonu. Squashu kvôli tomu, že podobná raketa ako squashové, len trochu kratšia. A máme takisto košiky, ako v badmintone, len sú trochu menšie a ťažšie, dokonca 3-krát ťažšie ako tie badmintonové. Preto letia na väčšiu vzdialenosť a rýchlejšie. My sme, áno, povedz. Len od pohľadu, keď sa na to pozeráme, je to naozaj také, že svižné, rýchle, predsa len ten badminton je taká pinkačka a toto je teda crossminton a môžeme to aj rozoberať, že prečo sa to vlastne volá crossminton, prečo sa to tak teda vyvinulo? Tak prvý názov tohto športu bol speed badminton, pretože speed, rýchly badminton, potom po čase sa musel zmeniť názov kvôli takým nepríjemnostiam s názvom, že tam bol názov speed badminton v názve a mali tam nejaký problém. Medzinárodná organizácia badmintonová, tak sa zmenilo na crossminton. Taká bola dohoda. Bolo viacej verzií a dohodli sa na crossmintone. Nech už sa to volá tak, alebo onak, tak Slováci sú v tomto športe naozaj veľmi úspešní. Boli teraz aj majstrovstvá Európy v Maďarsku. Aké medaile ste nám odtiaľ doniesli? Máme niektoré aj tu. Tu sú konkrétne naše. Zlatá medaila, napríklad Romana Michaliková bola prvá medzi dievčatami do 16 rokov. Potom Marian Svoboda so mnou hral štvoru medzi mužmi v tej hlavnej kategórii. Sme boli strieborní. Vo finále som to nepodarilo vyhrať nakoniec, ale aj strieborná medaila je výborná. A plno zlatých medailí, darilo sa najmä našim juniorom, vďaka ktorým hrala slovenská hymna napríklad 6-krát. Takže juniori mali 6 zlatých medailí. Vy ste teda zo Slovenského zväzu crossmintonu. Skúsme sa baviť, o akom veľkom počte ľudí sa bavíme na Slovensku. Koľko máte možno takto registrovaných hráčov a bavíme sa teda nielen o asi profesionálnych, ale aj treba juniorov, dorastencov a tak? Áno, tak aj na Slovensku sa hraje rôzne verzie turnajov. Aktuálne máme registrovaných 99 hráčov a tak ako hovoríte, sú aj rekreační hráči, aj profesionálni, ktorí chodia na tie medzinárodné turnaje. Napríklad na týchto majstrovstvách Európy sme boli 26 hráči. Samozrejme sme vybrali tých najlepších, aby sme mali čo najviac medailí. A tak no. Ono sa to hrá v podstate bez siete, pretože pri badmintone aj tenise je sieť. Tuto nám stačí aké prostredie na to, aby sme to dobre zahrali? V podstate hovorí sa o crossmintone, môže sa hrať kdekoľvek, kedykoľvek. My napríklad v lete obľúbujeme turnaje na piesku, voláme to ako beach minton, potom dá sa to hrať aj na snehu, keďže je rôzny por, môže byť na tráve sa hrá, majstrovstvá Európy boli na Antuke. V podstate hrá sa v hale, vonku. Čiže sú tam také rôzne alternatívy, že jednoducho zoberiem raketu, košík a idem. Áno, keďže košík sa neodráža od zeme, takže môže sa hrať hocikde. No a poďme možno na také tie pravidlá naozaj tak veľmi zrýchla. Vlastne čo je začiatkom, čo je stredom tou hrou a čo je cieľom? Kedy vlastne a kto vyhráva? Áno, hrá sa na 2 víťazné sety do 16. Dvojbodový rozdiel a napríklad môžem spomenúť z pravidel, že nejako v badmintone, ale u nás sa podáva 3 podania 1, 3 podania 2 a tak sa to strieda. Až napríklad keby bolo 15-15, tak sa hrá o dvojbodový rozdiel, potom sa podáva po jednom podaní a hrá sa na 2 víťazné sety. Takže musí byť 2-0 alebo 2-1. A bod si pripisuje hráč, ktorému... Áno, ešte sme si nehovorili o kurtoch. Áno. Kurty sú vzdialené od seba 12,8 metra, to je z tenisového kurtu, to zadná časť. A veľkosť kurtu je 5,5 na 5,5 metra, takže taký štvorec. Ja mám jeden štvorec, môj super má štvorec a mojou úlohou je trafiť do jeho štvorca. A zase aj bráni ten svoj. A áno, bráni. A keď vlastne on pustí, tak bod sa pripisuje. Keď trafím ja do jeho štvorca, tak do jeho územia, tak mám bod. Od koľko rokov je možné si zahrať, alebo teda začať s crossmintonom? Tak u nás začínajú 7-6 roční prváci na základnej škole. Je potrebné mať nejakú fyzickú špeciálnu prípravu na to, aby som začala s crossmintonom? Ako rekreační hráči v pohode sa to dá len tak pinkať, ako sme hovorili, takže nie je potrebná žiadna kondícia. Ono sa nezdá, ten štvorec 5,5 na 5,5, že je to taký malý, ale keby sme hrali zápas, tak vás rozbehám, že budete unavení. Z ktorých štátov, keď sme sa bavili práve o tých majstrovstvách Európy alebo všeobecne vo svete, kto je možno tam nejaký dominantný? Ktorý štát je ten, ktorý každoročne vám dáva zabrať?
Tak tento rok boli výborní Poliaci. Každý rok sú medzi najlepšími aj napríklad Nemci. Nemci to aj začali s týmto športom. Takže Poliaci najviac teraz asi tak mali medaily podnosniť. Dobre, ak by som mohol poprosiť, tak by som zavolal našich hráčov sem ku nám. Ak môžete prísť. Áno, ďakujem. Poďte ku nám. Ja ich zatiaľ predstavím. Romana Michalíková, majsterka Európy v crossmintone do 16 rokov a Marian Svoboda, vicemajster Európy vo štvorhre crossmintonu. Poďte ku mne bližšie sem. Dobrý deň. Dobrý deň. Skúsme sa hneď teda na úvod vás pýtať a nás to zaujíma, lebo vidíme tu vaše medaily. Sú to teda vaše medaily? Áno. Je to, áno. OK, dobre, tak sme si to len takto skontrolovali. Skús nám povedať, ako prebiehal ten turnaj, ako sa vám hralo a možno čo bolo niečím, či to bolo špecifické pre vás? Špecificky to bolo najmä tým, že sme hrali vonku, že väčšinou sa hraje v halách alebo tak. A teraz boli majstrovstvá Európy vonku, takže fúkalo a neboli najlepšie podmienky, ale aj tak sa dalo hrať. Ako to bolo u teba? Tiež to bolo náročné, lebo vonku sú premenlivé podmienky, nie je to ako vo vnútri, tam treba rátať s tým vetrom a s takýmito vecami, ale neboli sme favoriti, prekvapili sme, čiže skvelý výsledok. Jasné, vy ale ste, by som povedal, v rozdielnych kategóriách. Vieme teda, že ty si bola vlastne do 16 rokov. Uspela si, gratulujeme. Je tam možno niečo, na čo ty si hrdá, že sa ti podarilo a možno s tým súvisiaca otázka, ako dlho sa venuješ crossmintonu? Crossmintonu sa venujem od 2. ročníka, takže približne 7 rokov, vďaka mojej bývalej panečerke triednej, ktorá ma k tomu dostala. A asi najväčší úspech pre mňa bol, že som vyhrala v finále s tou Slovinkou, ktorá je dobrá proste. Bolo to náročné s ňou hrať. OK, čiže to bola asi nejaká favoritka? Celý turnaj. A ty si nebola? Nie sme zatiaľ Slovensko na tom tak, že možno v tvojej kategórii, že ťa už teraz berú, keďže si ju porazila ako favoritku? Možno aj bola, ale je od proste dobrej hráčky, ktorá ju akože trénuje a tým pádom možno bola trochu väčšia. Jasné. Marian, ako sa pripravuješ ty na vlastne tie turnaje, na tie zápasy? Je to nejaká špecifická príprava? Rozoberáte trebárs aj takticky ten zápas dopredu, z toho svojho supera si trebárs nasledujete? No, keď poznáme superov, čo už väčšinou na takýchto väčších turnajoch poznáme, tak si vieme na nich pripraviť nejakú taktiku, vieme, aký štýl hry majú a vlastne aj aké podmienky budú, či bude fúkať, alebo ako prispôsobiť hru na nich. Vieme si to aj nejako natrénovať. Ďakujeme veľmi pekne. Toto boli naši hostia. Vladimír Piecha, Slovenský zväz crossmintonu, Romana Michalíková a Marian Svoboda. A ja už hádžem slovo Simi, pretože ona ide